Kde to je? Kokoro, Nie, to trocha horšie. no boha, dobre, uvidíme. Priatelia, vás zdravím. Skoro ma džeblo na zem. Dneska, dámy a páni, tu máme fantastický chalenge. Každá papula to už mala akože v ústach. Videl som všetky, že to jedli. Je to chips, ktorý obsahuje korenie, ale nie je to len také korenie. Je to proste Carolina Reaper, je to najštiplavejšia chili paprička na planete Zem. Je to brutálne. Obsahuje niečo cez 2 milióny Scovillových jednotiek, čo znamená, že to bude fantasticky štiplavé, brutálne. Je to ešte tá stará verzia, tá taká červená. Teraz už sa mi zdá, že predávajú nejakú fialovú, takže neviem, či to je nejako vylepšené, neviem, či je to viac štiplavé alebo čo. Jebne má podľahu. Samuel, kamarát, čo mi to dal, pretože on povedal, že to nemieni, akože nehodlá absolvovať túto výzvičku, tak mi to dal, že daj si to ty. A ja, že kamarát, ideme na to. No, keď to otvoríme, tak to vyzerá nejakým takýmto štýlom. Máme tu chips, máme tu nejaké kartičku, máme tu nálepku a máme tu rukavici. A to je viac menej všetko, celý obsah balenia. Mňa zaujíma asi len tento sáčok, hlavne, a táto rukavica. Tá rukavica je veľmi dôležitá. No dám tú rukavicu a som na to veľmi zvedavý, pretože ja mám štiplavé rád, ale toto si myslím, že bude už over štiplavé. Trošku to bude prehú. Dám si rukavicu ako totálny chirurg. Kamaráde, vyzerá to tu, že tu robíme nejaké nelegálne činnosti, ja neviem. No! Ja sa toho bojím, kámo, reálne. Ja to otvorím tu na. On je pochrumaný trochu. Takto vyzerá ten chips, dobre? Je troška polámaný, je na 3 časti. Daj si, no tak tie 3 časti si daj na tú kokotinu a všetky si chytíš, zoberieš a švásne sa. Nebudem si dať všetky, čo si normálny. Však ako teraz si si ho dáš celý dosť. Predstav si, je proste nepolámaný, že je normálne No mňa dejme. originál vtedy. Dobre, sáčok je prázdny. Takto to vypadá. Neviem, Toto je celý chips. Vlastne on by mal byť nejakým takýmto štýlom poskladaný asi. Takto a takto. Je to tak asi. Toto je celý chips. Máš to celé dať? Práve celý si ho ideš dať. Tak a čo budeš robiť? Ale to bude riadne páliť, kámo, ja si musím už dať ready mlieko. Kamaráde, mám tu aj... Nie, počkaj, tak a dáme, že skúsiš vydržať napríklad 30 sekúnd alebo minútu. To nevydržím si normálny. Ja ti ho stopnem. Ja vám poviem taký backstory vlastne ohľadom tejto Carolina Reaper, pretože to je najštiplavejšia chili paprička na planete Zem a ja som ju vlastne už mal, ale mal som ju v takej pomazánke alebo čo to bolo. Proste boli sme raz v Winchebe so školou v prvom ročníku pred asi 6 rokmi na takej gastronomickej expedícii alebo čo to bolo a boli tam proste rôzne nejaké stánky a tak ďalej, proste v oblasti gastra, takže mali ste tam jedlo, pitie a tak ďalej. No a my sme boli vlastne pri jednom stánku, kde boli chili veci, proste štiplavé, pikantné vecičky a my sme si tam dali, prosím pekne, bola tam proste škála od najštiplavejšieho po najmenej štiplavé. No a my samozrejme najedovaní 15-roční tupci, poďme na to. Tak proste nám povedal, že tá prvá to je Carolina Reaper, najštiplavejšia chili paprička na svete. A my, že skvelé, perfektné, áno, ideme na to. Tak sme si zobrali jedno očko z rožka, proste ak rožok máte, odkrojíte si proste jedno očko, tak sme si dali jeden rožok. Natreli sme si to na to, dali sme si to do huby a 15 alebo 30 minút sme behali po celej Inchebe a hľadali sme mliečne výrobky, jogurty, smotany, mlieka, všetko, lebo nedalo sa to vydržať. Nepamätám si už, aká to bola bolesť, ale viem, že sme tam minimálne pol hodinu proste utekali ako sprostí. Takže som zvedavý druhý pokus, ale teraz to už nebude pomazánka, lebo je to katastrofa na šupam jak blázon. Ideš to dať už? Ale tak dáme taký challenge, že napríklad minútu skúsiš bez, alebo 30 sekúnd, aspoň, alebo dáš aké? Tak skúdať stopky a že môžem to No ja ti skúsiť. to stopnem, Ale ale pripravím potom mlieko, lebo kamaráde. To mlieko, Počkaj, to no, doma ja tu to dám a hneď to ide dole. To pôjde dole vodou. No počkaj, tak dám ti stopky, hej? Normálne to bude kaša. Mám si akože tak 3 na seba takto a zjedí? No jasne, tak daj si ich nejako na seba, nech sa ti to lepšie, nie? To si normálne Ja to mám jak... No, normálne sa mi klepú ruky z toho, kamaráde. Neviem prečo, kamo, ale štípe ma oko normálne a asi sa mi tam dostalo trochu. Kamaráde! Ja nie oči! Ale nemá odkiaľ. Dobre, idem stať. Priatelia, na vaše zdravie, na moje zdravie, na všetky zdravie, pretože 30 toto... sekúnd? Dobre. Kamo, to bude páliť strašne. Jo, je to riadne, je to riadne. Dobre, poď, 3, 2, 1. Dobre. Pôjde. Hej? Hej, normálne. Dobre, priatelia. To bolo video. Úplne pôjde. Ja neviem, aký to je kámo. Ja som mal zlínica a bolo to riadne. Vtipne to, ja?
Dobre, dobre. Tak chuťovo, hej? 30 sekúnd, hej. Už máš akože, dáme minútu. Bez mlieka. Alebo celé bez mlieka, úplne? Ukáž čas na kameru. Nie, daj to tam a... Koľko? Nabíja to? Koľko? Máš minútu a 5 sekúnd. Skúsaj bez všetkého, nie? Čo si kompát? Nie je to až také strašné. Aj to oklep v piči. No keď sa napiješ, tak je koniec času miery. Tak toľko vydržíš, toľko bude na videu, že si vydržal. Môžeš teda prežiť. Čo ti jebe? Ja to mám v oku nejakým spôsobom. Najhoršie je, že ja fakt nevidím, že mám musím mať zatvorené. Ty kokot. Ja nevidím nič. Musíš byť na tom videu, ty debil. Keď to zapijem, tak je to dobré, ale potom po sekunde kamo znova. Ja nevidím. Jak nevidíš nič. Ty kokot. Ale veď to nič nerobilo najprv. No to má taký nábeh. Tak toto... To som zvedavý, dokedy tu im byť. Nie, zober si, že to môže trvať koľko? 15 minút maximálne, to najhoršie, 10 minút. A potom to prestane. Už mi tečie normálne voda z nosa. Ja nevidím, chápeš, ja... Tak skúsi naliať do oka, ty koko, to mlieko skúrené. A tak čo rozprávaj, to nemôžeš zdochyňať. Vieš, čo je dobré? No. Že ja som rád, že dýcham. To je hlavné. Horšie bolo, keby nemôžem dýchať. Ale viem zatiaľ. Ja nevidím, to je piči. Ahoj, koko. Nevidím. Ale tečie mi, ja som úplne... Daj mi nejaké vreckovky, nemáš alebo čo? Nemám sa veckovky. A ty nemáš za čo, Baťov? Ani hovno. Dobre, už vidím. Dobre. Kámo, ja som si vyšprkal do lista. No, jedine starý. Kde je lopuňa? Lopuchy, tu nám máš lopuchy, starý, tam ďalej. Kamaráde. Jazda. No, keby sa mi to nedostalo do očí, tak by to bolo relatívne v pohode. Alebo nie, nebolo. Ale bolo by to lepšie. A nepali to naše extrane, nie? Že prehrod extrany. Prvé 30 sekúnd vôbec. Rozviakal som to do hovien. To som dal, to sa nedí trocha. A môžeš aj novú edíciu natočiť, tú fialovú. To? Lepšie To chutí. by, nie. Spravím za 300 lajkov a keď to spravíme traja. Tak to spravím. 300 lajkov a traja. To je taká výzva, že to už nebudem nikdy v živote robiť, takže dobre. Kámo, no je to kotol. Páli to, hej, páli to. Páli dosť? Jo. Tie oči ma dostali. Ale to musel kamo nejako vietor, alebo dačo, alebo ja neviem. Lebo fakt som to kamo otvoril, zobral, opatrne položil, takže trocha kaša mala tá blato. Našiel som lifehack, nepí to mlieko na veľké glgy, ale pí malé glgy a dlho pí. Lebo to ti zahasí ten oný a dobre to je. No, jasné. Toto nie sú srandy materov, toto. Je to kotol. Ale dlho to celkom kokot. Ale to je ale celkom pekne. Chápeš, ale... A zas to páli. No mlieko ti bude stačiť? Isto, hej. Nie. Už teraz viem, že zachnú som piče. To treba hasací prístroj na to. Asi čak riadny. Hot chip. Veď ja keď som to dal do huby, tie prvé sekundy, tak si hovorím, že... Čo tu chrli ako kot? Že to je nič. Ale potom som zistil, že som prehral, no.
Z začiatku to vyzeralo, že to bude reálne nič. Že to bude akási nuda. Neprehral som, lebo ja som to vlastne zjedol. A keď som to zjedol, tak som vyhral, takže poď. Challenge úspešný. Zvládol som to. Dobre chalani, prežil som to síce s miernymi komplikáciami, dalo by sa povedať. Nečakal som, že to bude taký kotol, ale bolo to brutálne. Každopádne, ako som hovoril, ak chcete ďalší hot chip, ten fialový, 300 lajkov a spravím to ešte s 2 kamarátmi nejakými, presvedčím ich, aj keď to už nechcem robiť, lebo je to kotol. Ešte stále to páli, ale už je to lepšie. Ak chcete, aby som zožral nejakú podobnú sračku, či už je to niečo nechutné, alebo štiplavé, alebo neviem aké, kyslé, tak mi napíšte do komentáru, čo by to malo byť a ja sa pokúsim to nejakým štýlom zrealizovať, dobre? Nič, každopádne, to by bolo pre dneska všetko. Ďakujem vám pekne za znanie tohto videa, ak sa vám páčilo, určite nezabudnite like, odber, komentár, my sa vidíme na budúce pri ďalšom videu, prajem ti pekný zvyšok večera, dňa alebo rána, maj sa pekne a pozdrav doma. Čau.